Naozaj nemám pocit, že by som tam robil hambu. To, že dopadlo to hlasovanie, ako dopadlo, to je hamba, to priznávam a je mi to úprimne ľúto, ale zároveň tvrdím, že to, čo sa stalo, som ja už mal len minimálnu šancu ovplyvniť. Nie len ja, ale napríklad aj pán poslanec Polák hovorí o tom, že sa mu viacerí poslanci z, tejto, z tohto konkrétneho výboru priznali, že ich Richard Sulík kontaktoval. Oni vedom obsahu tých listov ešte pred mesiacom písal na radu, dokonca na švedské predsedníctvo. Vôbec sa neberiem tú mám ne? list No hanopisy, samozrejme. Aké o mne, hanopisy? Že som človek, ktorý nie je kvalifikovaný, spochybňoval moju nezávislosť. Hovoril o tom, že tu sa v mojej súvislosti s mojim menom píše o politickej korupcii. Znie to tak, že je to medzi vami osobné? Je to veľmi osobné. To, čo spravil, je podľa mňa prerazenie dna.